Vítajte na Mlynskej ulici, ktorá je hlavnou žilou do mesta, pokiaľ sa niekto tam snaží dostať do našich Košíc. Na Mlynskej ulici je knihkupectvo, ktoré sa volá Artforum. Tu by som poprosil Karola, keďže má osobnejší vzťah k tomuto pánovi. Celá myšlienka vznikla v hlave jedného pána, volá sa Míšo pre nás, viedol Bratislavské Artforum na Červenej armády, niekedy teraz je to na Kozej 20. Takže toto je človek, ktorý to celé začal. To je ďalší človek, ktorý to vlastne začal priamo už v Košiciach a to je človek zvaný Papek. Cestuje priamo vlastne na to, aby sa presťahoval do Košíc a otvoril Artforum. Vtedy sa ešte mohlo vo vlakoch fajčiť. Ďalší z tých, ktorí súvisia s tým, že sa mohlo toto knihkupectvo otvoriť, je básnik Erik Roch, momentálne uložený v úloži, ale zdá sa, že chytá druhý dých a môžeme od neho čakať nejakú ďalšiu produkciu. Bez neho by Artforum v Košiciach nebolo. No, na tejto fotke vidíte dvoch pánov, ktorí tiež priložili ruku k dielu a vlastne vytvorili interiér a myšlienku toho, ako by malo dizajnovo vyzerať Artforum košické. Je to Oleg Šuk a pán Novotný. Keďže Artforum nie sú len knihy, ale aj koncerty, tak toto je kapela, ktorú sme robili dokonca dvakrát, ešte aj v tejto pôvodnej zostave. Je to Plastic People of the Universe, asi najslavnejšia undergroundová skupina na svete. To je opäť človek úzko spätý s kapelou Plastic People. Na začiatku sme ho takisto, kým ešte žil, zavolali do Artfora, kde s nami pobudol. Je to filozof Egon Bondy. Toto je fotografia tak trošku pre pamätníčkovejších ľudí. Je to bicykel, ktorý visel veľmi dlho ešte na pôvodnom mieste, ktoré bolo o 2 čísla na Mlynskej nižšie. Tu dochádza k sťahovaniu, ďaleko sme neprešli, je to z Mlynskej 6 na Mlynskú 4, čiže o dom vedľa. Náš dom pripadol v nejakom dedickom konaní niekomu inému, kde sme boli a tu sú naši priatelia a kolegovia, ktorí tu vonku zatiaľ strážia guláš, Táňa a Bandy. No, táto fotografia vznikla, keď došlo ku tomu sťahovaniu, ktoré spomínal Karol, a je to posledný koncert, teda ako už bolo tiež spomenuté, že nevenujeme sa len literatúre, ale aj hudobným produkciám. Je to konkrétne Enjoy Division, revival band Joy Divisionu. A sú to... To je náš kolega, ktorý momentálne tu nemôže byť, pretože musí niekto aj pracovať, kým my sa zabávame na festivale. To je kolega Mates, už v súčasnom priestore. Toto je náš jeden z najvernejších zákazníkov a najbližších priateľov Artfora, pán Jiří Trávniček, ktorého môžete stretnúť aj tuto. Ako vidíte, je to fotka z Poke, kde sme boli takisto ako minulý rok, tak sme aj tento rok na tom istom mieste. Tu je pred časom vystupujúca Uršula Kovalík v rozhovore asi s najznámejším a najpredávanejším českým básnikom súčasnosti, J.H. Krchovským, ešte teda v starom Artfore, asi to čierno-biele to tak naznačuje, že je to toto staré Artforum. Dnes tu vystupovala. Opäť jeden z ľudí, ktorý bol pri zrode Artfora a dodnes je našim veľkým fanúšikom a dovolíme si snáď aj tvrdiť, že našim priateľom je to spisovateľ Stanislav Rakús na fotke so svojou skupinou. Toto je záznam
fotograficky tiež z jednej z akcií, na ktorej sme sa venovali hudobnej produkcii. A toto konkrétne je kapela Illegal Party, respektíve ich frontman. Tu je taká protestná časť našich aktivít, kapela Kolovrat. Je to koncert za masovú kultúru. Čo dodať? Jedným z našich obľúbených návštevníkov, ktorí dokázali povýšiť umenie autogramiády a čítania na túto úroveň, je bohužiaľ dnes už zosnulý Ivan Martin Magor Heroes. Toto je fotografia spriaznenej kapely, ktorá sa volá Global Endemin. Minulý rok vystúpila aj na tomto pódiu. Sú to čiastočne pravidelní návštevníci Artfora a čiastočne ľudia pracujúci v ňom. Keďže Artforum nemôže predávať len knihy, ktoré vydáva niekto iný, ale chceme predávať aj svoje knihy, tak toto je polička produkcie alebo časti produkcie vydavateľstva Artforum. A to je koniec.